Ahojte. Srdečne by som chcela ešte raz poďakovať za celé AŽP, za týchto nádherných intenzívnych 5 mesiacov, ktoré som mala možnosť sa učiť, zdieľať, výjsť z komfortnej zóny, vytvoriť projekt, ktorý je v plienkach ešte v začiatkoch, ale nebáť sa s tým ísť do sveta. Tá podpora, ktorú sme mali, bola neskutočná. Bolo tam množstvo zoomov, wow, tie boli veľmi intenzívne, veľmi inšpiratívne, aj s množstvom technických rád od Mílu. Bolo tam množstvo priestoru pýtať sa, konzultovať vlastne naše veci. Hlavne, čo pre mňa bol ten najväčší prínos, bola asi tá komunita, ktorá sa tam vytvorila. Tie ženy, ktoré sme sa tam poskladali, ktorá podpora tam začala a bude pokračovať ďaleko nad rámec tohto kurzu. A je nádherné vidieť už tie projekty, ktoré vlastne sa rozbehli, ktoré už fungujú, ktoré už vlastne mali nejaké možno aj zázemie trošku, alebo ktoré sa našli ženy. Takže pre mňa aj toto je neskutočne inšpiratívne vidieť to, že vlastne je to podnikanie novej doby, kde to už ide zo srdca, kde je vzájomná podpora, pomoc. A to je nádhera. Takže všetkým vám, ktorí zvažujete, že sa pridáte, tak to veľmi odporúčam. Je to intenzívne. Je fajn si vyhradiť na to naozaj dosť času a ísť do toho naplno, proste to skúsiť a veriť a využiť všetko, čo vlastne v kurze je. Ja z toho ešte budem čerpať ďalej a teším sa, čo všetko vzíde ešte. Takže posielam srdečnú podporu všetkým a pozdravujem.